tak Senica nás zase vybrejkovala prvý break gól, druhá šanca gól, bez strely 2 góly a už si to uhrali do konca zápasu. My sme tam mali v druhom polčase nejaké náznaky, ale ten prvý polčas nás pochoval. Takže dá sa povedať, že ako aj na Slovane, aj v tomto zápase po prvom polčase rozhodnuté? No, dalo by sa povedať, tam sme dostali za 20 minút 4 góly, tu na za 5-2 a bolo rozhodnuté a sme sa nedokázali vrátiť do zápasu. Bolo veľmi cítiť tú absenciu Lukáša Kováča, po prípade Lukáša Aniča na tom poste kreatívneho záložníka? No asi bolo, lebo cez počas som tréner stiahol mňa, že z útoku, že mám skúsiť niečo vymyslieť, ale sa není to úplne môj post, snažil som sa, ale hovorím, boli tam len náznaky šanci, nejakú vyloženú sme nemali, takže Senica zaslúžene vyhrala. Predsa len 2 strely na bránku za celý zápas asi nie je veľmi veľa. Predsa útočná hra, najmä doma, bola silnou stránkou Viany. No bola. Vyzerá, že Škvárku nevieme úplne nahradiť, aj keď hovorím, tie náznaky šanci tam boli veľké, len sme to nedokázali dotiahnuť do tej finálnej fázy. Takýto štart do jary ste si isto nepredstavovali. Dá sa povedať, že čo za tým väzí? Tak nepredstavovali, Slovan Senica majú svoju kvalitu, ráta sa s nimi na popredné priečky, na majstra na titul, takže superi sú to silní a zápasy si uhrali dobre. Dúfate, že sa podarí dačo vydolovať v Trenčíne? Tak samozrejme, nič nám neostáva, určite tam skúsime nejakou lepšou hrou nejaký výsledok doniesť. Pripomínať to môže štart dať do jesennej časti? Áno, pripomínaj, sme si to hovorili, zatiaľ sa to bohužiaľ naplňa. Dúfam, že z toho nejak vyklúčkujeme. Vtedy pomohol príchod Borkla do zostavy a tu vydarený zápas so Žilnou do Slovanom. Čakáte na také prelomé teraz nejaké? A tak pomohol a máme tam mladého Pintera, ktorý sa ukazuje veľmi dobre a chlapec bude určite rád a dúfam, že nám pomôže.